OK, že čau, zdravíme si 1, 2, 3 a dneska tu máme prvý podcast a je to s takým kamarádem jedným a je to Matias Gašpárek. Tam ver, neviem, že poznám z TikToku, z YouTube, čo už som prestal, lebo mám na to nervy. No, z TikToku tam mám veľa videí, zatiaľ tam mám iba 800 followers, čo je dosť málo zatiaľ. Ale hlavné je, že vlastne hrám Fonko a trochu som vlastne napšiť celý sklady a no, bude to taký menší aj príbeh. A stali sa dneska také zaujímavé, také divné veci, takže to potom sa budeme ešte s týmto si 1, 2, 3 hovoriť, že jak. No, a teraz ty niečo povedz, ne? No takže ja sa ťa popýtam na pár otázok a teda prvá otázka, že už viem to. Jak dlho hráš Fonko trebárs? Ja už to hrám tak možno 5 rokov. Už od Season X, asi to, ne, 4, lebo vlastne Season X bol pre 4 roky, že? Hej. A na čom momentálne hrávaš? Ja, Fonko, GTA, čo mi zablokovali. Teraz som si stiahol Huntera po dlhej dobe, lebo... Ale na čom hrávaš? Na PlayStation 5. Jo, ja som ťa videl, jak si hral The Huntera. Som videl, že si online a mal si tam, že The Hunter. Tak áno, my to máme na Xboxe, mali sme tam tak 100 000, kebyže chceš, môžeš ísť ku mne spať. Dneska. No, a čo je hlavné, že teraz ty mi nezapovedz, lebo som zabudol niečo. No, že na jakej platforme hraješ? Na PS-ku a tak? No, že koho som povedal. No áno, na PS-ku a ty si hral ešte predtým na Xboxe, hej, a tam ty si stal vlastne PS5 ale povedz nám, čo si mal na Xboxe, aké dobré skiny. Na Xboxe? Tam vlastne som mal môj brat, vlastne on je OG hráč, a on vlastne od kamaráta dostal OG účet Singla. A vlastne tam my sme mali Sparkle Specialist, tie okolo Floss, Black Shield, Black Tata sme tam nemali, lebo 70 level, tieto boli ťažké. A my vlastne sme tam, bol tam account level okolo 2-3 tisíc. Let's go. Na tomto účte Gašpárko 1977, kto chce, si ho pridá, dáme dua kľudne. No, a vlastne, my sme tam mali to TikTok a na tomto vlastne účte mám account level tak už 800, myslím. A to je od Chapter 5 1 účet. Mám tam už 40 skinov, čo už je celkom dosť, ako chcem povedať. A dneska sa stala taká divná vec, trochu taký push, a to poviem potom. Že ja som hral iba tak 1v1. A tam bol taký týpek, ne? Ja som sa hral na slabého, ten týpek mal Trevisa a ja som sa hral na slabého, on bol extrémne dobrý, hej? On mal iba gold, hej? On, že vraj on mal Aniru, že 5 krát mi povedal. A tak ja som sa hral na slabého. No a potom z toho, že keď už som sa snažil, tak trochu dostal, ale on bol taký silný, že on mi vedel dať taký full box, ja som z toho proste a nespamätal proste, že to bolo. Lebo on sa ložil železa, ty kokos, on mi urobil neviditeľnú stenu, ja som to ani nevidel. A taký som dostal výmaz. Ten typek hral od Season 5, takže som sa ani nedivil. A teraz hovorí niečo ty, Samo, lebo to sme si 1, 2, 3. Ja sa ťa musím pýtať na otázky, takže mňa by zaujímalo, lebo ty si na tom Xboxe ešte mal iný účet, hej? Na tvorka 10, no asi. No, nie, ty si mal ešte taký, že... Mati Kvekve a tam si prosím ťa, čo mal za skiny? No, mal som tam Chapter 4, vlastne úplne každú full. Mal som tam od Chapter 4 úplne každý skin. Vlastne, ale ja mám od Season X, ale stalo sa mi to, že prestal som hrať, no ja som vlastne hral
Chapter 3 Season 1, Chapter 3 Season 2, ale Chapter 3 Season 4 a Chapter 3 Season 3 som vlastne prestal hrať, lebo to som skončil Fonko. A potom som sa zase do toho vlastne pustil, lebo prišlo mi to už také vlastne blbé, že lebo chcel som si niečo zahrať a momentálne v tej, čo som vlastne už začal hrať to Fonko na tom Xboxe, tak som mal tak 10 hodín denne, čož je trochu prehnané, je to pravda. Teraz trávim 4 hodiny, aby som ako dal Diamond, pretože teraz to je ťažké. Potom ešte niečo poviem, ale to je taký jeden príbeh úplne druhý. No, o čom som hovoril? Počkajte. No, už som si spomenul, no. No a že tam sme mali vlastne, čo tam bolo na tom Lokri, že už som vlastne prestal hrať Chapter 3 a vlastne na tom Lokri, už som sa objavil v Chapter 4, že na tom Lokri som mal toto, jak sa to volá, som mal, ja neviem ani všetky skiny, ale mal som tam Starwand, Vision, Starwand bol aj na tomto účte, aj z kvôli Starwandu. A vlastne môj locker bol celkom veľký, mal som tam 56 skinov, čo je celkom dosť. Teraz mám 41. Teraz som 40 a 41, teraz som zapomenul na Magreta. No a samom dajme ďalšiu otázku. Takže ja by som sa chcel spýtať teraz, že jaké máš earnings teda? Ja som mal ďaká bratovi, hlavne raz earnings. Mal som earnings 6, 7, lebo neviem, moc som nehral keškapy ani tak. No. Raz som hral FNCS-ka, som sa kvalifikoval, takže som rád. A mám pláne si dneska urobiť Wolfasko a keď bude FNCS-ka, tak budem hrať FNCS-ka. A vlastne to bude fajnovka, dúfam, že získam už PR-ka, pretože chcem si už aj zarábať. Môj kamarát má 200 PR-a. Ja neviem, proste ako dal. Ďalšiu otázku, no. Takže ešte by ma zaujímalo celkom, že... Takže ešte chcem sa ťa spýtať, že aká je tvoja obľúbená hra, alebo že sa ti v nej najviac darilo? No, to bolo Fonko. A ty si to myslel asi tak, že vlastne, že jaké som tam ako, že vlastne jak som najlepšie hral v tej hre, ne? Áno, áno. No, nemusíš ma kamerát tak blízko, budem rád. A vlastne bolo to tam, že hral som sklady chvíli, lebo bol polnoc. Mal som tam Elite hráča a zo skladov sme zabili Savagea, Mongrala, Beneficial a Klixa. OK, tak to je mega A nice. dneska som ešte zabil 4v1 Elite hráčmi a Diamond 3. Takže ty kokos, ja som happy ako Greppy a vlastne to boli moje dve najlepšie hry. Vlastne. Takže a ja si myslím, že toto by mohlo byť pre dnešný podcast, video všetko. Nezabudnite dať like, odber a čau. Pre ďalší podcast s inými ľuďmi a ja tu budem s nimi. No, No, čaute. čaute.